YouTube Rebeli Lemešany uvádza. Papa. To není všetko, ešte musím vám niečo povedať. Prestaň nás strašiť, čo si ešte videla? My 4 dnes zomreme. Čo? Tebe asi k šibe. Ja idem preč, nebudem počúvať také hlúposti. Kare! Ja neklamem, ja čistú pravdu hovorím. Aj minule si povedala, že si nájdem frajera a nič. Čo chceš povedať, že ja som klamárka? Áno, si. Čo? A vy si to myslíte? Čo sa bojíš? Áno, a ja si to myslím. Rúdko, aj ty sebe to myslíš. Bohužiaľ áno. Uvidíte, dneska sa to stane, čo ja poviem, to tiež je pravda. Aj minule si mala zomrieť, ako to, že žiješ? On prišiel a ja som bola taká šikovná, že som utekala. A včera si čo sľubila? Ty myslíš ten milión? Áno, povedala si, že vyhrám. Bola si hlúpa, mala si ísť týpe ten žreb, ale si poslala babku. A čo ja? Kde je môj BMW? Čo je? Už je dorytý, ešte nie ani 3.3. Dnes je 3.3. Ale 2024. Ten BMW budeš mať roku 2030. Akože ona bude mať BMW 2030. Keď hovorí, že dnes zomrieme. Kare, to máš pravdu. Rúdko, som blázon. Je mi to ľúto, ale si. Ja som blázon 2024. Juan, to nič, my to nepovieme nikomu. Otoča, a vidíš, to je blázon. Ahojte, dámy. Ahoj. Juan, a čo tie nohy nie sú vyholené? Drahé násádky. Rúdko, pekné náušnice. Ja to nikdy nedám, to je rodinný majetok. Ivanku, no kde máš iPhone? Ten ti v živote nedám. Kare. Ja nemám nič. Ja som kostolný myš. Ja chcem tvoje orgány. Juan, už si im povedal, kto je na rade. Povedz nám, kto je na rade. Kare, na rade. Kare, tvoja najobľúbenejšia pesnička je aká? Ja som gej. Bežte, bo jak zare, Kare zomre. Kare, smrti neutečieš. Piliš mi ju. Rúdko, tvoja najobľúbenejšia pesnička je aká? Linda, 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 daj. Ivanku, tvoja najobľúbenejšia pesnička je aká? Slovenská hymna. Pa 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 pa
najobľúbenejšia pesnička je jaká? Jarka, me som baru frajeri. Meso ima murs, me romnjakamo. Mema neninau, probaro frajeris. Mandar na asan, romnja mangelau. Meso ima murs, me romnjakamo. Mema neninau, probaro frajeris. Mandar na asan, romnja mangelau. Ima me na som, LGBTI. Java mangeme, aroba rocis. Ode dikame, šuka čajurin. Melengecinau, jek bari pizza. Tovem proskamint, takoj melachal. Jaj, sope zobaczyla, czylo bruszelskie. Bruszel, że mam piranin, hi. Vaskada, tu te kierava.